Takže čau, moje meno Mike a vítajte pri dnešnom videu. Dneska to bude ochutnávka anglických sladkostí, ktoré máme tu. A mám tu aj hostia z Piky Videos. Čaute. Ale však čo tu budeme, však len žrať a komentovať. S čím začneme, Mike? Prvým začneme toto, vypadá to ako proteínová tyčinka Yorkie Original. No, ideme na to. Trocha tvrdé. Tvrdé, ale dobré. Dobré to je. No hej. Dobré to je. Au. Ako ďalšie? Ja poviem. Dobre. Ako ďalšie si dáme gumené cukríky Randoms. Ďakujem. Fuj, v tom je hovno. Nepodarené jojo cukríky. Dobré, celkom dobré. Dobré, jedlé. Ďalej tu máme nougat, taký nepodarný nougat. Cherry nougat, len tak by the way. Netoč s tým, keď to otváram. Tak toto vypadá. Smrdí to jak nougat. Akoby tvrdé marshmallow. Strašné na hovno. Toto nejedzte. Nemá to chuť, ale akoby tvrdé marshmallow. Ďalej tu máme čokolád. Toto daj odznova, lebo som sa na začiatku reštal. To sa vrevaceš v mojich videách. To si to dovolil. Takže máme tu čokoláde Flapjack. Toto je z Teska, asi. Nie je to z Teska, je to zo Špáru. Špár tam kupujte. Je to kvalitný obchod. No s Bohom. Je to strašne zlé, toto nejedzte. Chutí to ako vysušený, toto je chips a čokoláda v jednom. A je orechy, akoby orechy sú v tom. Je to zlé. Upracte to tu, upratovať. Ďalej tu máme Straubs Twangers. Sú to také pelendreky, alebo ja neviem čo to je. Gumené cukríky. A vypadá to takto. Rozdelíme. Trocha kyslé. Trocha kyslé, ale akože môžem povedať, že to je dobré. Chutí to ako normálne takéto. Kupujete si v jednote takéto, viete, také zabalené a toto je lepšie. Neviem prečo, ale ja tam cítim jahody. Ďalej tu máme Dairy Milk, čo je... Môžeš. Ja poviem, kedy. Ďalej tu máme Dairy Milk, čo je anglická Milka. Milka, to je, viete, tá kráva, tu je obrázok. Nie, toto je lepšie jak Milka. Toto je lepšie jak Milka. A je na tom napísané Canterbury. Ináč, fakt. Dairy Milk to práve pre vás. Ďalej tu máme Starburst, čo je, no, tak uvidíme. Jaký gumený cukrík podľa mňa. Ja si dám Apple. Vypadá to ako Huba Buba. Prečo si všetky vybral? Však ja som chcel inú príchuť. Jasne, inú príchuť. Ale čakaj, ja si to neviem odtúť. Toto je najlepšia Huba Buba, teda nie je to Huba Buba, ale kebyže to je Huba Buba, tak je to najlepšia Huba Buba. No to bude ešte dlhšie. Nehyb so stolom. Ďalej tu máme Munchies, čo je, no uvidíme. To je strašne dobré. No ani nie. Viem čo chodí. Je to čokoláda, v tom máte karamel, simply clever. Nakoniec dáme to pitie. Teda ja, nie ty. Ďalej tu máme Doritos, čo je niečo ako ich slovenské čipsy, teda slovenské anglické. Otvoríme to. Je to príliš presolené. Tu píšu, že cool original, akože mala by tam byť len sol, ale je tam podľa mňa niečo barbecue. Ale je to výborné. Toto nie je také akože typické anglické, podľa mňa to majú aj niekde inde, ale je to fakt, že dobré. A ako posledné tu máme drink, čo sa volá takto. Je to športová edícia a je to s príchuťou raspberry. Je to malina, čiže to bude malinové. Pozrite, že tu má nejaké také dierky. Je to trošku ako keby tá Je to... On to naklonil. Je to veľmi dobré. Je to, keď to pijete, tak to má zvuk ako výťah. Taký dobrý výťah. Taký zlý, ten môže... Ale taký dobrý výťah. Až som sa unavil z tejto ochutnávky. Ešte ochutnáme tieto M&M's. Môžeme. Ochutnáme. No, dobre, M&M's tebe nedám, lebo viem, že ty také nechceš. Ale chcem, sú to moje M&M. Takže, ak sa vám videjko páčilo, dajte like. Koment. To nedá. Čo? Čo je to keď
Takže ak sa vám videjko páčilo, dajte like. Ak si chcete, tak si pozrite Speaky Videos. Videa nevydáva, ale pozrite si ho. Ak sa vám videjko nepáčilo, tak dajte tiež like, pretože to som počul, že keď sa vám videjko nepáčilo, musíte dať ten palec takto. A to by bolo asi všetko pre toto video. Nie. To hlavné, už zase! Odoberajte!